Akurát včera alebo predvčerom som si uvedomil, že som vás ani raz nezoznámil s mojím mestom, kde žijem, s nádherným Vancouverom. Prečo nie teraz? Nejdem vám tu samozrejme hovoriť históriu alebo zaujímavosti o tomto meste. Keď ma napadlo, že vám spravím vlog z Vancouveru, tak som si tak nostalgicky zaspomínal a prišlo mi tak trošku ľúto, že ako si človek zvykne na pekné a dobré veci a potom si ich vôbec tak neuvedomuje alebo bere ich ako samozrejme. Nechcem teraz tu hrať na city alebo spraviť z tohto emočné videjko, ale som si tak príjemne zaspomínal. Je to aj dôvod, prečo ma to dneska o 5 ráno vytiahlo na toto miesto, že keď som tu bol 2000, to bolo ešte 2016, tak som bol proste, neviem čo ma vtedy tak namotivovalo, ale viem, že nemal som auto, mal som starý rozrkaný bicykel. Chcel som vtedy, mojou hlavnou prioritou pri robote bolo fotiť. O tetovaní som vtedy ešte nemal to nebolo ani napísané niekde v pláne životnom, ale chcel som fotiť a robil som všetko pre dobré fotky. A pamätám si, bol koniec novembra, mrzlo, ráno bolo už 10 stupňov, kde som ráno povedal, že nepríjem do roboty, lebo akurát v ten deň bola hmla v meste a ráno bola proste inverzia. Tak som povedal, že chorý som nemôžem. V pracovnom odeve na bicykli som stade. To je jedno, proste. Je to dobrých 20 km. Nasadol som ráno na bike, po tme, minus 10 stupňov, 20 km, šúpal som sem, spotený som bol, mrzol som, ale stálo mi to za tú fotku a preto som sem vlastne dneska prišiel si tak zaspomínať, že aké je to krásne mesto, aký je to krásny výhľad a ako samozrejme to už berem. Čo samozrejme s tým sa nedá nič robiť, lebo keď niekde si, tak si na to zvykneš a v podstate je to super, že takú vec bereš samozrejme. Ale tak ma napadlo, že to použijem ako začiatok tohto videa. A je tu krásne. Teraz na takýto moment sa mi vybaví presne prečo som sem prišiel a čo na mňa tak zapôsobilo, prečo tu vlastne stále som. Je tu krásna príroda, sú tu krásne východy, sú tu krásne západy, je tu oceán. Nikdy som sem nemal v pláne ísť a stačila mi jedna návšteva kamaráta v decembri 2015 a celá tá jedna návšteva stačila na to, aby sa mi takto zmenil a obrátil život. A už som tu. A ja vám teda ukážem, ako Vancouver vyzerá od skorého rána do neskorého večera. Aby ste si nemysleli, teda toto není deň s Marťasom, alebo ako vyzerá môj deň. O tom možno nahrám video takedy inokedy. To vyzerá úplne inak. Takže zmena plánu. Chcel som vám ukázať, že čo sa dá robiť, alebo ako vyzerá Vancouver od rána do večera, ale je proste také pekné počasie a ja mám taký problém, že ja sa neviem donútiť robiť veci, ktoré nie že nechcem, každý sa asi musí donúcovať robiť veci, ktoré nechceš, ale keď ťa niečo, počkaj, toto začína teraz hlbokú debatu na dlhší čas, tak musím si to premyslieť a hneď som naspäť. Neviem to opísať, ale uvediem to na konkrétnom príklade. Takže takto. Dlho som netočil, nie že by som mal zase nejakú krízu alebo čo, ale ku koncu minulého roka a na začiatku tohto roka som bol nastavený tak, že ide všetka moja energia do práce, do tetovania. To som nechcel rozoberať, ale nemal som vám proste čo v ten čas ponúknuť, tak som aj netočil a vedel som, že potom zase príde obdobie, kedy že to bude mať veľa naplieskaného, ako to začína teraz a zase ma chytila tá potrebná, teším sa vždycky, keď si zoberiem kameru, tak sa teším, že aké video z toho bude. Lenže teraz sme sa vrátili do zatmenia slnka a aby som tento vlak, ktorý sa zase snažím rozbehnúť, nechal rozbehnutý, tak som si povedal, že som vám nepriniesol video ešte z Vancouveru, takže teraz na čase ísť natočiť niečo z Vancouveru a bla bla bla. Ale ako som začal točiť z toho Vancouveru, tak som si povedal, že však toto som vôbec nechcel točiť, to je proste iba, je to na silu, len aby som niečo natočil, akože ja natočím niečo z Vancouveru, keď to príde prirodzené, ale ja sa neviem donútiť natočiť, alebo neviem sa donútiť robiť veci, ktoré, keď ma bavia, kurva, ako to vysvetliť. Neviem ani sa nechcem donúcovať k veciam, ktoré keď ma bavia, tak ich robiť inak, alebo neviem, čo dáva vôbec význam ani. Akože týmto si
Týmto sa len skracujem čas do Squamishu, lebo namiesto toho, aby som vám ukázal, ako vyzerá Vancouver od rána do večera, tak som sa rozhodol, že keď je takto pekne, tak idem do lesa si spraviť oheň, upieť si obedík a potom naspäť do Vancouveru. Takže sa môžeme zatiaľ trošku porozprávať. Takže čo som tým chcel povedať je, teraz to musím na novo zresetovať, alebo vôbec neviem, čo som povedal, ani som to asi nevysvetlil. Nechcem proste točiť niečo, čo točím na silu, aby som proste natočil niečo nové. A to sa netýka točenia, to sa týka všetko. Keď niečo proste nechcem robiť, tak to nerobím. Alebo už som veľakrát tak vyhorel, nie že vyhorel, ale že ma proste prestali baviť veci ako točenie klipov, s ktorými som mal na Slovensku rozbehnutú v podstate moju prvú kariéru, ktorá mi fajne šlapala, ale potom ma to prestalo baviť a stratil som záujem, lebo som sa 90% času ku koncu som sa už musel donúcovať, aby som točil tie veci. To isté bolo s fotkami, fotil som už nie pre seba, ale pre druhých, čo chceli druhý, musel som sa k tomu premáhať a tak je to podľa mňa inak u veľa ľudí so všetkým, že keď ich niečo začne baviť, tak sa tam stratí tá hranica, kedy to robíš pre seba z toho, že to baví a kedy to začneš robiť preto, že musíš alebo si myslíš, že musíš. Možno trepem, ale minimálne u mňa to tak funguje a som rád, že som prišiel na to, že to tak u mňa funguje, lebo tým pádom mám veľa vecí kvôli Ježišimária, ja sa neviem vykoktať. A tým, že som si to uvedomil, tak mám veľa vecí, ktoré ma bavia preto, že ma proste iba bavia. Nie preto, že ich musím robiť, nie preto, že by som mal taký cieľ. Však vidíte, s týmto nemám žiadny cieľ. Nie, že by mi to bolo jedno, ale nemám 10 rokov, aby som si myslel, že sa idem živiť YouTubeom. Proste ma to baví. Baví ma zažívať veci, keď nezažívať, tak zdieľať časť môjho života, či už s vami, čo vás nepoznám, alebo s mojimi rodičmi, keďže s nimi nie som a s mojimi kamarátmi, čiže je to taká... Čo som tým chcel vlastne povedať? Ale chcel som vlastne poukázať na to, že, a je to možno zrejme, ale pre mňa to napríklad nebolo zrejme. Všetko, čo robíš nie pre tvoje potešenie, tak ti nevydrží a nemá zmysel. Takže toľko od life coacha Marťasa, ktorý je evidentne so svojím životom extrémne spokojný a nič mu nechýba. Niekedy sa cítim, že a ja potrebujem zo seba dostať nejaké múdro, ale teraz keď som sa počúval, tak mám pocit, že malo to všetko v sebe, len nie je to múdro. Nahrám. A aby som nezabudol, keďže aj moja kanojka pred 2 rokmi, či kedy to bolo, si zaslúžila rozlúčkové video, ak si pamätáte, neviem v akom vlogu to bolo, ale niekde to bolo, keď sme sa aj museli zbaviť, pretože sme ju nemali kde skladovať a chuďatko sa rozkladala na dvore. Tak teraz s ľútosťou musím oznámiť, že som sa musel zbaviť Všadebolka, a.k.a. Toreta, a.k.a. môjho, a teda bol ešte náš, Duranga, s ktorým sme... Tu je taký príbeh. Zatiaľ, ako budem rozprávať tento smutný príbeh, tak pustím do pozadia nostalgickú hudbičku. Napracem to zábermi zo života s Durangom, Všadebolkom, Toretom a poviem vám jeho históriu s nami. Takže Všadebolka sme si privlastnili v roku 2000... Aj toto mi už som zabral. 2018. Dá sa mi, že sa písal november alebo december roku 2018. Bolo to autíčko, ktoré mi hneď, ako prišlo na parkovisko, kde som čakal, alebo ono tam čakalo, ja som tam prišiel, to si nepamätám. Hneď mi padlo do oka, hneď ma oslnila jeho americká sila a krásny, klasický americký dizajn. Lebo ja som taký sucker pre všetky americké veci. Všadebolka som hneď kúpil za neuveriteľných, dá sa mi, že $2700, čo je strašne neuveriteľná cena, lacná. Za to, v akom stave to auto bolo. Hneď sme ho zobrali na prvé výlety, hneď sme ho začali využívať na to, na čo sme ho kúpili, hlavne na cestovanie a na offroady a na všetky zážitky s ním spojené. Môžem povedať, že to bol moje prvé auto od Dodgeu a povedal som si, že už nikdy nepresedlám k inej značke a budem sa držať iba Dodgeu, teda po najnovšom Remu, lebo Dodge Ram už nie je Dodge Ram, ale už je to Barem, ak by
keby ste chceli vedieť. Ale to sem zase nepatrí. Autíčko nás nikdy nesklamalo, kuse nás doviedlo, kde malo. Akurát raz na Aliaške som na jednom moste behol do jednej diery, kde som niečo posral a museli sme ho dať na Aliaške do opravy, ale trvalo to asi iba polku dňa. Všetko sa dalo dokopy a odtedy to auto nesklamalo nikdy viac. Boli sme na ňom dvakrát na Aliaške, dvakrát hore-dole na Aliaške. Pomedzi to sme na ňom dali desiatky, možno aj stovky asi nie, ale tak odvážil by som zaberať, že 100 tripov v pohode, lebo dokopy sme na ňom odjazdili asi 120 000 kilometrov za ten čas, čo sme ho mali. Aj na to, ako niekedy som sa o neho teda nestaral príkladne, tak nikdy, ale nikdy mi to nevrátilo a nenechalo ma v štychu. Raz ma teda nechalo v štychu, ale to bolo zase iba kvôli mne, že som nechal zapichnúť tú nabíjačku a dosrala aj batériu, aj alternátor, tak to mi na ceste skapalo auto, ale to bola moja chyba, to nebola chyba auta. Veľmi ťažko sa mi s ním lúčilo, hlavne so zadnou časťou auta, kde boli všetky naše spomienky, kde bola naša nálepková cedula, ale bola tu taká ešte posledná súčasť, čo sme mali zvykov spoločné, tak to bolo také nostalgické lúčenie. Najprv som mal taký plán, že si to auto nechám, že sa budem starať a že si z toho spravím taký domáci projekt, že si budem proste to auto vytunovať a budem sa s ním hrať a prerobím si ho na, neviem čo. Ale keďže ja mám čo robiť, aby som mal toho času na všetky veci, aspoň tak ako mám teraz, tak to v momentálnej situácii neprichádza do úvahy. A za druhé, čakal som s tým, že v našom dome, kde bývame, kde je aj garáž, takže bude k dispozícii, ale není, však chacho. No takže nebolo sa o to kde starať, tak som ho proste musel streliť. Ale na druhej strane tomu autu to je úplne jedno, že však je to iba vec. Nemôžem sa viazať na veci. Ja sa niekedy strašne viažem na veci. Ja napríklad neviem vyhodiť, teda na niektoré veci proste vyhodím hneď, možno aj keď by som nemal. Napríklad toľko kempingových stoličiek a equipmentu rôzneho kempingového a nožíky som pozahádzoval, postrácal a je mi to jedno, ale napríklad také tričko, ja sa neviem zbaviť trička, ktoré aj nenosím, ktoré ani nemám rád a už mi ani nesedí, ale proste sa mi s ním spája nejaká spomienka a ja sa ho neviem zbaviť a to je chore. Alebo fotky. Má 10 fotiek toho istého miesta a ja sa neviem si nechať jednu fotku a 9 sa zbaviť. Na niektoré veci ja som úplne chorý a ma to obťažuje. No, proste tak. Ešte jedna vec je sranda, že druhá vec, čo ma na mne fascinuje, ako sa strašne dokážem dostať od ničoho k ničomu. Chcel som tento inak dlhý vstup o aute, ktoré sme predali, vlastne začínal tým, že som vám chcel povedať, aký fail mám s kolesami na novom aute. Ak by ste chceli vedieť, čiže neviem, do koľko minút som postrial tento vstup o autách, ale pôvodne, čo som chcel povedať je, kúpil som si nové kolesá. Prisám Bohu, bol som tam 2 hodiny, teda nebol som tam 3 hodiny, ale 2 hodiny som sa sral s týmto druhým kolesom. A na začiatku som si vral ešte, že čo tiebe, že ja tu budem aj do rána, že nemôžem predsa odísť s tým, že si sám nevymením kolesa. Ja som na konci a mne už odchádzali nohy a ruky, ja už som nevládal to koleso zdvihnúť. Takže som sa trošku precenil, no. No ja neviem, koľko kilové sú tie kolesá, ale ja to asi odvážim a doplním túto informáciu do tohto videa, lebo brutál. No a takže ubehol už asi týždeň, stále mám staré kolesa a s novými chodím na korbe. No a dneska konečne nastal ten čas, kedy si ich nech dať vymeniť. A keď bude tento vlog vychádzať, tak bude všetko na poriadku a môžem vám tu ukázať fotku alebo video, ako vyzerá môj truck s novými kolesami. Bolo by tu pekne, že? Bolo by tu pekne, keby som si nezabudol sekeru, nožík, zapalovač a vlastne úplne všetko, čo mi treba na to, aby som si spravil to, čo som si tu chcel spraviť a obedík v prírode. Takže 2-hodinový trip z Vancouveru, teda hodina tam, hodina naspäť. Čo už? No. Nevadí, aspoň je tu pekne. Tak ohník nebude. Dobre, no. Ako mohol som ten čas využiť aj inakšie.
bože. Aby ste si nemysleli, že som úplne retardovaný, tak tým, že mám nové auto, tak nie som ešte vôbec zvyknutý na to, že tam nič nemám, ale že vôbec nič. A fakt ani zapalovač, ani kresadlo, ani nič, ani nožík. Proste nemám si absolútne ako a z čoho spraviť oheň ani jedlo. Takže sa pokochajte, je tu pekne. A ja idem, tak teda vlastne asi to tak malo byť a asi ideme naspäť do Vancouveru a ukážem vám Vancouver od rána do večera. Jaj. Fajn. Skoro sa zjebala kamera teraz. To je v riti. Dnešok je úplne ukážkový deň. Presne takto to dopadne, keď idem natáčať niečo, čo som ani nemal v pláne. Ani nie, že v pláne, ale čo ani nemalo význam ani zmysel. Chcel som natočiť niečo z Vancouveru. Hneď ráno pri východe slnka, cestou naspäť som si rozmyslel, že to bude zbytočné, keď je takto pekné. Čo budem vo Vancouveri robiť? Tak som išiel do Squamishu spraviť si obed na ohníku. Históriu poznáte, čo sa stalo. Tam som zistil, že som stále retardovaný. Tam som zistil, že aj napriek tomu, ako stále mudrujem a kde všade som bol a čokoľkokrát som zažil a spravil, tak stále som blbeček, ktorý ide do lesa a nezobere si ani oheň, ani sekeru, ani nožík, ani nič. Isté som prišiel naspäť, že zase do Vancouveru. Lenže tlačí ma čas, pretože si musím zmeniť kolesa, ktoré som vám tiež spomínal. Tak som si povedal, že sa tu vykvasím na pláži. To je všetko. Takže vítajte vo West Vancouver na pláži White Cliff. A tak, to je všetko, čo dneska odo mňa budete mať, pretože tento vlog som tak trošku dojebal, že malo to byť pekné, náučné, možno by ste sa konečne niečo dozvedeli, ale koho klamem, že? Koho klamem a na čo? Dako sa vôbec pokúšam klamať. Nedozviete sa nikdy nič, ja som stále iba blbší a blbší pri tomto, lebo stále viac vecí mi nevíde, ale pozrite, čo mám. Už ma budete počuť, lebo mám mikrofón, takže tam nebude... Takže aspoň jednu vec som sa za tie 3 roky vlogovania naučil. Budete ma krásne počuť. Nakoniec to možno dopadne tak, že nebudem vôbec nikde chodiť a budem iba sedieť zavretý v izbe a budem rozprávať a vy ma budete počúvať. Dobre, tak pekný deň. Napriek tomu, že mi nič nevyšlo, tak som sa aspoň nadýchal príjemného čerstvého vzduchu v Squamishi. Zistil som, vlastne ako som chválil Dodge a Remy, tak som zistil, že keď som vstúpal do kopca nad Squamishom a išiel som napnúť 4x4, tak som zistil, že mi nejde a že to musím dať servisovať. Takže tak, čiže ďalšia vec dneska. 22. apríl je celkom fajný deň. 22. apríla sa stalo zároveň nič a celkom dosť. Bolo mi cťou, ale každopádne toto video musím zverejniť už len kvôli tomu, že je to rozlúčka so Šaďabolkom. Čo si budeme klamať, že môj hlas vás znova isto poteší. Ale inak bude celkom nadúpané leto. Za chvíľku idem stávam na video, potom keď sa vrátim, tak ideme na dvojtýždňový trip. ST bude mega video, ST bude možno aj 3 videá. Potom idem zase na ST budú 3 videá, alebo 2, ale ty poviem, že asi 3, lebo to bude dlhšie. Potom idem do ST bude video, potom idem do... Je toho dosť a teším sa. Tu si musím len dávať pozor, aby som na splave neutopil zase túto kameru a musím si dávať pozor, aby keď niekde idem, tak som si to trošku dopredu naplánoval a vlastne drepen to sa nestane. Papa. No takže to ešte nebol koniec. Ešte vám musím dohrať tento zbytok. Takže potom ako celý deň ma prenasledovali faily, väčšinou teda zavinené mnou, tak som si povedal, že nie, že predsa zlyha vždycky iba ten, komu niečo nevíde a čo to ďalej neskúsi. To som čítal niekde na Facebooku, Svet bohatých citáty. A že vyhrá iba ten, čo to skúsi ďalej. Tak som si povedal, jebem na to, ja dneska neprehrám. Ja skúsim ďalej, takže ja aj takto, ešte som vám nepovedal, že išiel som teda si spraviť tie kolesá na auto, samozrejme zle, čiže to mi samozrejme nevymenili,
čo iné som čakal, že? Potom si vrajím, dobre, tak ja idem domov, spravím si fajný steak. Akurát začalo sa hrať NHL playoff, tak som si povedal, že zoberiem čln, nafúkam čln a idem na západ slnka, na more, vykvasím sa na mori, zahrávam pozitívny konečný príhovor a pozriem si NHL-ku na vode. Tak som si spravil steak, zabudol som na ňo, že ho mám v rúre a pozeral som NHL-ku, tak mi úplne stvrdol, takže zo steaku bolo hovno. Ale som si povedal, je to iba steak, ešte ma čaká hlavne ten západ slnka. Prišiel som na parkovisko, 20 minút som nevedel zaplatiť za parkovanie, vrajím si, ty kokos, tak to už som si povedal, že už keď sa to takto jebe, tak asi sa musím na to vyvedieť. Ale povedal som si, že ešte jednu šancu tomu dám, skúsil som, zaplatil som, tak už taký natešený prídem za obzor k vode a už cítim vietor a už pozerám na oblohu a samozrejme, ja neviem, či to je vidno, ale akurát nad horizontom sú už mraky, takže zo západu nebude nič. A fúka tu, sú tu veľké vlny, čiže nejdem pozerať NHL-ku na vode, nejdem ani nič nahrávať z vody, ale za trest si idem nafúkať ten čln a idem zmoknúť a bude mi zima, ale aspoň sa vytrestám za tento skutný deň. Ale nie, inak pôjde deň. Ono by mi to tak nevadilo, kebyže je leto aj 20 stupňov, ale je zatiaľ iba apríl, fúka vietor, a v noci sú stále 3 stupne, čiže keď zapadne slnko, tak sa zrazu dosť prudko ochladí, ale idem do vody a idem sa za tento deň potrstať, že tento deň bol vlastne úplne, ale úplne k ničomu. Za tento deň sa nič nespravilo k lepšiemu a ani nič k horšiemu. To bol taký deň, ktorý ani nemusel existovať. Jeb ja na to. Odfúklo mi krít ešte z mikrofónu, musel som ho 10 minút hľadať. Ja na tú vodu nejdem, ja už vidím, že by som sa utopil a že by som sa zase foťák utopil. Dneska idem domov, nič už nespravím. Idem sa vyvaliť a idem pozerať hokej. Toto bolo, takže tak.